Rámpičko. Adam, ukáž zo spodu. Čiže nie je tam žiadny prevod, žiadne ozubené kolieska. Dobre, dajme na zem. Takže to autíčko sa pohybuje vyslovene len tým, že ty otáčaš volant. Vieš, že aj rýchlejšie? Skúvame ďalší model autíčka. Na podobnom princípe tiež tu nikdy nemáme žiadne ozubené koliečka. A tu nás sa ten pohyb vlastne ten bude meniť nohami. Nebudeme ovládať ten forman rukami, ale nohami. Daj na zem, vyskúšame. Takže sadni si. Keď vidíme, že Michale nohami, tak sa tátičko pohybuje.